Krásny deň prajem, stretávame sa spolu pri týždennej predpovedi prvých troch znamení, čiže kozorožec, vodnár a ryby. Začíname kozorožcom. Vzťahová rovina. Takže máme tu možnosť nejakej novej lásky. Je tu aj nejaká dohoda, môže to znamenať napríklad zásnuby alebo spoločné bývanie, niečo, už nejaký záväzok alebo myšlienka na to. Áno, je tu pritom aj myšlienka. Čiže je tu pritom ukázaná aj obeta alebo obetavosť. Áno, čiže pre vzťah je tam veľa ako keby takej tej srdečnosti a obetavosti. Práca a financie. Vidíme tu kartu diaľky a zahraničia. A toto je karta intrik. Je to tu ale presvetlené, čiže má sa to vyriešiť, má sa to odhaliť, má sa na to prísť. A táto karta niekedy znamená aj mágiu. No v každom prípade malo by to byť vyriešené, alebo sa vám to podarí odhaliť, alebo vyriešiť, hej, ten koreň problému. Zdravie. Je tu nespracovaný nejaký konflikt, niekomu neviete niečo odpustiť, niečo nevyriešené a to nejakým spôsobom vo vzťahovej rovine, áno. Môže to byť nejaký bývalý partner, áno, takže niečo takého partnerka a vám sa to ako keby opakuje, čiže môžete byť nahnevaní aj na to, že sa vám tam niektoré veci viackrát zopakovali. Čiže môže tam byť neodpustenie možno z minulosti aj viacerým partnerom alebo partnerkám. Tak, pozor na to. To potom môže vlastne spôsobovať spúšťačom chorôb. No. Takže vidíme tu novú lásku, čiže ak tam niečo teda uzavriete, pochopíte, vyriešite, spracujete, tak začnete priťahovať iný typ ľudí. Hej, čiže bude to také lepšie to vzťahové roviny. Vodnár. No, vidíme tú kartu lásky a môže to byť, že pracujete s partnerom alebo s partnerkou, alebo v práci môžete stretnúť novú lásku. Čiže je tu nejaký ako keby nový potenciál na vzťah, nová možnosť. A pozor na to, niečo sa tu rozhoduje. Vo vašom vzťahu sú nejakí falošní ľudia, ktorí vám zasahujú do vzťahu, áno. Čiže buď to nejakým spôsobom dáme doplňujúcu kartu. Je tu naznačená aj veľa obety alebo obetavosti pre tento vzťah, áno, ale tam vám to kazia tí iní ľudia. Takže buď si to s nimi vyriešite a určite hranice, alebo to možno pre niekoho môže znamenať časom aj koniec. Lebo tá obetavosť niekedy môže znamenať aj obeta vzťahu, áno, a už hľadanie ako keby novej lásky. Práca. Je tu možnosť práci niekde v diaľke alebo v zahraničí. Diaľka ale môže byť aj iné mesto, iný kraj v rámci Slovenska, nemusí to byť zrovna zahraničie, ale pre niekoho môže byť. Zdravie. Pozor na to, znovu sa nám to opakujú dve možnosti v vzťahovej rovine a pri tom falošnom vzťahu je aj manipulácia. Pre niekoho to môžu byť len intrigy, ale pre niekoho to môže znamenať aj mágia. Pokiaľ je to mágia, tak potom by ste to pociťovali na tom zdraví. Áno, čiže že sa neliečíte tak, ako by ste mali, že tam proste nejakým spôsobom to nefunguje.
No, anjeli nám tu ukazujú starosť o telo, aj péče o telo. To znamená, niekedy to môže samozrejme signalizovať aj tú chorobu, že to je prepojené s tým, čo nám tam ukazovalo, ale najčastejšie to znamená, že sa nemáme radi. Hej, že tam proste trpí tá sebaláska, sebaúcta, sebahodnota a takéto veci. Áno, takže pozor na to, treba si toto spracovať, lebo to nám potom sa odráža aj vo vzťahovej rovine, ale nie len v tom. Bere nám to napríklad aj náš potenciál, čo sa týka vo finančnej sfére. Áno, pokiaľ máme prácu, kde máme nejakých klientov, tak vlastne nám to potom bere túto rovinu. Dobre, tak posledným znamením sú ryby. No, takže ryby tu majú dve možnosti vzťahu. Áno, jeden, kde sú intrigy, manipulácia a ďalší, nejaká nová možnosť. Takže pozor na to, tieto intrigy, manipulácia niekedy môže znamenať aj zásah tretej osoby mágiou. Takže dá sa samozrejme ten vzťah, v ktorom ste zachrániť, takže sa odstraní tam tá magia, to čo tam je a môže sa ísť ďalej. Práca. Pozor na to, v práci, v ktorej ste, vidíme tu ako keby chorobu, môže to znamenať aj ako vyhasínanie. Ano? Takže môže to signalizovať to, že ste prečerpaní. Takže na mieste by bolo možno nájsť inú prácu, iný smer, niečo proste urobiť inak. Zdravie. No, v zdraví sa nám ukazuje, že máte tu oslabené zdravie kvôli tomu, že je tu nespracovaný hnev na nejakého partnera. Môže to byť aj niečo z minulosti, ale môže to byť aj ten vzťah, ktorý sme videli, že tam je naštrbený tými intrigami a mágiou. Ano? Že tamto máte pocit, že to neviete zmeniť a proste vás to nejakým spôsobom pohlcuje, jeduje, hnevá. Anieli, nový začiatok. Áno, takže máte šancu začať úplne od začiatku. Je na vás teda, čo spravíte. Ak to spracujete, tak idete do niečoho lepšieho, krajšieho. Dobre. To je z mojej strany všetko. Majte sa krásne.